Najrýchlejší prenos do vody, priatelia. Tlieskame im, Liptovský Mikuláš. Najrýchlejší prenos. Tesko ide, Tesko pláve. Doslova do písmena. Wow, toto plavidlo zatiaľ je celkom rýchlo, nemá šancu sa ani otočiť, lebo voda mu nesiaha doslova ani po pety. A ešte nejaká alegorická postavička, ktoré meno sme teraz zabudli, ale zatiaľ sa dostávajú na vodu a znova uviazli, ale keď sa na tú vodu dostanú, tak im treba zatlieskať, lebo to bude prvý úspech tohto nenáročného plavidla. A sú tam, dámy a páni, sú tam, nepoznajú tunajší kanál, ale zatiaľ idú pekne rýchlo na to, aké to plavidlo. 33 bodov. Uvidíme, ako to bude za show. Majú tam maximálnu povolenú rýchlosť 80 km za hodinu a teraz nepekne trafili jeden skrytý kameň. Fuj. Mali by poznať tento domáci kanál. Neviem, či to tu trénovali, vy domáci asi vykaz. A ak ste si dobre všimli, tak pri cúvaní nesvietili ani zadné cúvacie svetlá. No. Ale dobre, pozbuďme teda domáci tým. Paštikári idú až do hlavy na tejto svojej feldičke a zatiaľ sa im celkom